Môžeme pristúpiť k bodu číslo 5, to je schválenie preferovacie úvodu na dovolenie seniorom. V úvode pán prednosta povedal podstatu, v podstate tohto preferovacie úvodu, ja vás opakujem, to, čo povedal, že je celá táto stavba, celá tá akcia financovaná predfinancovaním, to znamená, že mesto akcia sa spolupodiela 5% pri každej tej faktúre. Minimálna faktúra je tam 20% z rozpočtu tejto stavby a jednoducho podmienka je taká, že ku ukončeniu, pleute ukončenia musí byť všetko vyplatené, čiže uzavreté. To znamená, že tá posledná platba väčšinou nevychádza pred financovaním a preto dá sa povedať, že sa musí zobrať preferovací úver, pokiaľ nechceme mať takové problémy. My sme túto napísali čiastku 500 000 eur. Jednoducho sme sa potom dohodli, že by sme dali do maximálnej výšky 800 000 a všetko to závisí od toho, či stihneme alebo ako budeme stíhať tú platbu druhú otočiť. To znamená, že momentálne na ministerstve výstavby máme platbu neuhradenú. Ako máme bude uhradená, tak dodávateľ stavby je schopný vyhodiť ďalšiu faktúru a chceme, aby sa táto faktúra rýchlo otočila, nezávisí to od nás, znovu to ide cez ministerstvo. Chceme, alebo našim želaním je pravdivé čo najnižší, to znamená, že budú všetko preto, aby sme aj tú druhú platbu otočili a potom v podstate to, čo ostane, by sme zobrali ten preklinovací úver. Bol robený prieskum, zatiaľ tie podmienky nejako presne neviem, akorát toľko teda, že na prvom mieste alebo najlepším podmienkami bola VUBčka a to bol posledný, nie je podstatné ako, hej, čiže to by sa potom ako tie, by som povedal, vyzerá to tak, že by sa ten úver ako pravda, že niekedy v júni, hej, čo najneskôr ako a čo najmenšej časti. Takže pretože keď nevieme dneska ešte dodávateľ stavby ako čiastku dokáže vyfakturovať, koľko prác stavení dovtedy ešte spraví a to, čo nám ostane, nevieme tú čiastku, tak preto sme povedali teda, že nám tam ostáva tie 800 000 eur a ak by nebola, keby sa nedala stihnúť tá druhá platba, tak nám neostáva nič iné, ako ten zvyšok jednoducho zaplatiť nášho s tým, že potom na ten štát peniaze vráti. Sú dotazy k tomuto? Pán Osaňa Skoda. Mali sme vážne dotaz do komisiu kultúry a školstva, kde sme jednoducho analyzovali nejaké veci za to, že možno aj stáli ľudí, dôchodcov do nejakých kultúrno-spoločenských akcií v meste. A tam vyslala taká otázka, dôchodcovia jednoducho dlhšie bojujú o priestory, väčšie priestory na nejaké svoje aktivity. Tie priestory, ktoré majú, ako sú za to povďačné samozrejme, ale že sú dosť tam tak 4-5 ľudí, a jednoducho ťažšie sa im potom aj začlenovať, pripravovať, ja som komunikoval s pánom prednostom na túto tému. A tam prednosta povedal, že je možnosť v budúcnosti vrátiť sa týmto priestorom v dome seniorov. Tak práve na toto sa chcem opýtať, pretože ja som počul zase taký možno troška iný názor, že jednoducho v dome seniorov niečo takéto nebude možné, pretože tam bolo čerpané som do Európskej únie, že pedofilov asi nie. Tak jednoducho teraz by sme nejak mysleli, aby sme sa poviedli toto predu, že či jednoducho sa tá ráta s takýmto priestorom, či ten priestor bude flexibilný kedykoľvek pre nich, budú potrebovať, alebo nie. Ak áno, teda možno sa to ešte do toho s nimi detaily stretnúť sa, a ak nie, teda možno prádať nejaké iné cesty spôsoby, že tie takéto priestory by sa dali využiť. Hrátame s tými priestormi, ale neviem, či by sme mali znak k tomuto, akože predmetu toho bodu, ako otvárame oveľa ako širšiu tému, ako bolo povedané, otázka ešte aj tie charity a tak ďalej, čiže tie možnosti je tam viac. V každom prípade počítame s tými priestormi,
Je pravda, že sú tam ako prísne podmienky, ale ja si myslím, že v tomto prípade nedokázaní žiadnemu nájmu, žiadnemu pohybu, takže ja nevidím akože problém, že by ten priestor ako nemal byť tam pre nich. Flexibilný kedykoľvek, áno. Dobre, to sa vám rád. Problém je s komerčným využitím tých priestorov. To je tých 5 rokov, že tým môžete len tak prenájať. Zase som si tam ozrejmil, že vlady pár zase na osed, takže ako jednu. Toto je len také prvotné vyznesenie, len že schvaľujeme to čerpanie. Bližšie podmienky a s tým, aký úrok a tieto veci to ešte pri ďalšom myslíte o podľa všetkého. My sme mohli jednať. My sme mohli jednať a ide o to, aby ten dodávateľ stavby v podstate mal za ruku, že tie peniaze ako dostane, pretože on zastaví stavbu, budeme sa súdiť so štátom a aspoň skončili. No v podstate od augusta minulého roku tá platba, čo bola požiadaná, tých 400 tisíc, k dnešnému dňu stále ešte nebola uradená. On chcel pozastaviť tie práce, tak sme sa nakoniec dohodli, že pokiaľ do 15. marca bude sa avizovať, že sa to nejako pôjde, robíme tieto veci, chodíme tam, aj na to ministerstvo, tie kroky sa robia, tak jednoducho, aby nenastával tá práce, keby ma nejakú záruku, bude pokračovať. Stále ide ako na svojom. No ale tak či tak, tá posledná platba musí ísť, či sa napáči alebo nie. Tam ide o to, že tá tretia platba sa stíhne, alebo sa nestíhne. Ak sa stíhne, budeme mať snahu čo najmenej brať na úver, ale aby sme to mali uschválené, naša snaha bude čo najmenej, ale čo, ak to nevíde, tak ide musieť ísť. Aby sa to ukončilo v tej lehote, aby sme nemali problémy s tým. Mestské zastupiteľstvo, námestu je schválilo čerpanie preplňovacieho úradu do maximálnej výšky 800 tisíc eur na investičnú akciu domov pre seniorov. Senátor, ja by som chcel čo sme rozprávali na rovná porade ohľadom izolácii. Thank you.
dopadneme ako na kultúrnom dome. Boli asi. Gracias.